Ostatný víkend sa niesol v znamení žien a matiek. Práve jedna mladá mamička si povedala, prečo nezapojiť aj iné ženy do športu a na sobotné dopoludnie zorganizovala futbalový turnaj žien pod názvom Zotri make-up, zober loptu. Celkom nám to vyšlo, počasie nám praje, ľudí prišlo dosť divákov, takisto súťažiaci prišli všetci, čo sa prihlásili nakoniec, takže som spokojná. A ako vznikol ten slogan, pod ktorým sa nesie tento futbalový? Zotri make-up, zober loptu. Tak ja ani neviem, ako ma to napadlo. Proste my sme boli v Lučenci na jednom zápase, kde hrali starí páni so ženami a tak ma napadlo, že sa zozbierame zo pár žien. Samozrejme, nech je to trochu niečo iné, nech sa dámy doma len nemakeupujú, neupravujú, nech prídu sem trošku sa odreagovať niečo iné. Je to síce pre chlapov, my sme si zahrali ženský futbal, takže možno preto, aby sem neprišli také namalované, upravené. Proste ide o ten šport, trochu zábavy. Zábava veru bola náramná. Štyri týmy postupne hrali proti sebe. Dievčatá to brali s nadhľadom a prítomným chlapom sa to páčilo. Veď na čo sa nedalo pozerať po hráčskej stránke, dievčatá vykompenzovali pre mužské oko zase v inom. Ženské zápasy sú dobré zápasy, každé, len keby boli v blate radšej. A ako sa vám páči, ako ste spokojní so ženami a s ich zápasmi? Dobrý futbal, ženský futbal. No, výborne, hlavne moja manželka. A ako sa vám na ňu pozerá takto, keď behá za loptou? Je to dobré, páči sa mi to. Aj hráva takto? Zatiaľ nehrala teraz, ale malý syn hrá, tak asi by ma talent po nej. Super, paráda, môže to byť aj častejšie. Máte tu aj niekoho, komu fandíte? Nie, úplne som nezišne. Keďže sa jednalo o ženy a mamičky, občas to na ihrisku vyzeralo, ako keby tu žiadne turnaje neprebiehali. Veď drobcom, ktorí neboli na stráženie otcami zvyknutí, sa aj 20 minút, kedy maminka behala po ihrisku, zdala večnosťou. Ale na druhej strane dievčatá, ženy a mamičky počas zápasov vydávali zo seba maximum. No super, snažia sa, sú šikovné a len oni ukazujú svoju kvalitu. Niektoré sa nedarí, ale určite sa polepšia. Majú aj nejaké iné pravidlá, ako býva v mužskom futbale? Určite nie. Ženský je troška jemnejší, ale v mužskom je to isté. A prihliadate tak trošku očko za to, že sú to ženy? Nie. Neoplatí sa to, lebo potom to aj dievčence zneužijú. Štyri družstva, ktoré boli označené len farebne, sa zväčša skladali zo 6-7 žien zo Žarnovice, Žiaru a okolia. Prihlásené ženy zoskupoval do družstiev až organizátor. Očividne najlepšie zoskupenie sa podarilo pri žltom týme, ktoré boli od samého začiatku líderkami celej súťaže. Čo sa aj potvrdilo. Žltý tým pred červeným, bielým a modrým zvíťazil. Super, mám skvelý tým, je tu dobrá zábava, skvelí ľudia, takže je to tu super. Aj trénujete častejšie, alebo prišli ste si len tak zahrať? Prišli sme si len tak zahrať, po väčšine škola, robota, takže to je také odreagovanie skôr. A ako sa cítite ako najlepší zatiaľ? Necítime sa ako najlepší. Hráme to len tak zo zábavy a proste to tam padá. Keďže gólov v sobotu padlo neúrekom a dievčatám sa takto strávený víkend náramne páčil, podľa slov organizátorky nie je vylúčený budúci rok aj druhý ročník ženského futbalu v Žarnovici.